Čaute motorajďáci, vítam vás pri najnovšom dieli nášho seriálu MR History. Nachádzame sa pri Košickej historickej železnici a nie je to náhoda. V minulosti táto železnica nešla označenie pionierská železnica. To je zároveň aj odpoveď na to, na čom sme teraz jazdili a ktorý z veteránov si predstavíme. Máme ho tu, legendárny slovenský motocykel Java 50 Pionier, ktorého sa vyrobilo od 50. rokov do roku 82 1 350 000 kusov. V tomto videu vám porozprávam niečo o histórii toho, ako ten motocykel vznikol a aké boli modely. V druhej časti vám porozprávam praktické skúsenosti z toho, ako som ja na ňom jazdil a klasicky, ako tá motorka funguje. A veľmi sa teším, že v tretej časti vám môžem predstaviť aj hostia v mojom videu. A nebude to nik iný ako najznámejší slovenský cestovateľ na pionieroch Marek Slobodník, ktorý sa zastavil tu v Košiciach a porozprával nám niečo o tom, ako začínal, o jeho vzťahu k pionierom a aj o tom, ako sa na pionieri dá cestovať. Všetci veľmi dobre viete a poznáte, teraz sa premieta aktuálne film Afrika na pionieri, kde 5 pionierov pokorilo celý africký kontinent. Malý motocykel v Československu vznikol ako potreba v povojnovom období rozpohybovať ekonomiku a rozpohybovať aj národ a dostať ľudí proste na cesty. V roku 1953 vláda vydala vlastne uznesenie, ktoré to malo podporiť. Uznesenie, ktoré zadalo, že treba vyrobiť malý motocykel. Všetko sa to začalo v Prahe, v Jave, kde sa vyvinuli prvé prototypy a návrhy. V tom čase sa ale pracovalo s verziou malého motocykla Java 359, ktorý bude mať pedále. V tom čase totiž bola taká legislatíva, že na takýto moped s pedálmi nebolo treba vodičské oprávnenie. Tento prototyp sa vyvíjal, ale mal radu problémov, pretože keď má pedále, tak všetko radenie rýchlosti, spojku aj brzdu, prednú, zadnú, treba dostať nejako na riaditka, takže existovalo viacero verzií. Medzi tým však končila aj vojenská výroba v považských strojárniach a padlo rozhodnutie, že výroba tohto malého motocykla sa presunie na Slovensko práve do považských strojární, a to preto, že končila tá výroba a preto, že považské strojárne mali už v minulosti skúsenosti s výrobou motocyklov s modelom Manec 90. Takto na rok išli vlastne slovenské konštruktory do pražskej Javy, kde spolupracovali na vývoji už prvého prototypu. Prototypy tejto Javy 359 vznikali v Prahe v rokoch 53 až 54. Následne prišla zmena zákona, ktorá už nevyžadovala tie pedále a už v Považskej Bystrici v roku 54 vzniká prvý slovenský prototyp. Napriek tomu, že sa jednalo už o motocykel, na ktorom sa podieľali Slováci aj na jeho vývoji, aj na všetkom, Java vlastne si požadovala, že to bude pod značkou Java a považské strojárne museli platiť Jave daň. Hovoríme teda o roku 1955, kedy vznikol prvý pionier Java 550. Ten dostal neskôr prezývku Pažes, čo je po česky peň, alebo teda jednohrb. Vychádzal teda čiastočne z toho prototypu, ale už bez pedálov. Bol typicky tým, že bol jednomiestný, mal 1,6 koňa, mal zaujímavé odpruženie zadného kolesa, vlastne centrálnou pružinou, ktorá bola pod sedadlom. Vyrábali sa v rokoch 55 až 58. Jeho nasledovníkom potom od roku 58 do 62 bola verzia Pionier 555. Tam už sa tá výroba rozbehla na riadne obrátky, vyrobilo sa ho cez 300 000 kusov, mal 2,2 koňa, dostal oskutrovanie, dostal zadný blatník, predný blatník, ktorý už bol napevno a nehýbal sa s kolesom. Pod sedadlom boli dve pružiny a existovala aj verzia Deluxe s chromovanými doplnkami. Tento model bol hodne žiadaný aj na vývoz vo verzii s reumaplechmi a s predlženým sedadlom. Stále otypovaný ako jednomiestný, ale to sedadlo bolo dlhé. Tak ako býva zvykom, práve týchto verzií sa vyrobilo menej a všetky takmer išli na vývoz, takže boli vzácne. Od roku 62 prichádza na svet Java 05, čo už je niečo veľmi podobné ako to, na čo sa pozeráme. Java 05 už bola vlastnou konštrukciou, kivná vidlica, klasická, bol od začiatku stavaný ako dvojmiestný,
silnejší, čiže prepracoval sa aj motor, celý rám, celá konštrukcia dvojmiestne, sedadlo, dvojmiestne prevedenie, kývka odpružená dvomi zadnými centrálnymi, dvomi zadnými tlmičmi namiesto toho pôvodného usporiadania. Nádrž sa presunula pod sedlo a vpredu pod kaslíkmi bol vzduchový filter, náradie a tak ďalej. Táto verzia sa vlastne vyrábala, alebo hneď sa ponúkla tak podobne, ako vidíme teraz, teda s reumaplechmi. A paradoxne, ako to chodí, ľudia mali záujem hodne aj o verziu bez nich, ktorá znova bola vyrábaná v menších sériách, bola označená Yama 05 Sport a bola hlavne vyvážaná teda do zahraničia. Tá vlastne namiesto reumaplechov mala riadne stupačky a napríklad riaditka s hrazdou a bola celkovo odľahčená. A tu sa už dostávame k Yave 20, to je vlastne presne model, na ktorý sa teraz pozeráme. Je to evolúcia 05 so zvýšeným výkonom, výkon narastol na 3,5 konia, má inú kompresiu, iné časovanie, nový karburátor a bola to jedna z najrozšírenejších verzií. Z nej odvodená 21 Sport, príbeh sa opakuje, kým klasickej 20, na ktorú sa pozeráme, sa vyrobilo 228 tisíc kusov, tak športka, tam len 42 tisíc kusov, znova väčšinou na export. Je veľmi časté, že ľudia si potom doma prerábali klasické pioniere na športky výmenou stupačiek, stojanov, zhodením teda oplechovania tých reumaplechov a výmenou riaditok. Poslednou evolúciou pioniera bola verzia 23 Mustang, ktorá už sa vlastne vysunula z tohto skútrového zamerania a bol to vlastne malý motocykel postavený na báze tohto rámu a tohto motora. Bola inšpirovaná vlastne z Talianska, kde firma Italjet montovala pionieracké motory do ich vlastných rámov. Dokonca prvé Mustangy mali niektoré diely z dovozu. Neskôr sa nahradili už vlastnou produkciou. Tento Mustang je zároveň modelom, ktorý spolu teda s 21-tkou uzavreli v roku 82 výrobu slovenských motocyklov. Je treba povedať, že za ten čas sa teda vyrobilo 1 350 000 kusov týchto strojov, ktoré vlastne sa exportovali do celého sveta alebo sa exportovali rôzne ich časti. Na svoju dobu to boli veľmi dobré stroje, ktoré vynikali jednoduchosťou, vyvážali sa či na východ, či na západ, či do Južnej Ameriky, či do Severnej Ameriky, či do Anglicka, alebo samozrejme do Indie, do Brazílie. V podstate pokrývali celý svet. Samozrejme, v Československu v tých časoch každý jeden motorkár začínal na pionieri. Pionier je jednoduchá technika, napriek tomu ukážem, ako to všetko funguje. V prvom rade je to neuveriteľne ľahká motorka, málo ktorou si dnes takto pohrajete. Stojan, veľmi jednoduchý, hlavný stojan. Tak ako som hovoril o tejto 20-ky, je nádrž pod sedadlom. Veľmi jednoducho sa otvára. Tu nám máme schovanú pumpu. Veľmi praktické riešenie. Tuto je opierka, aby vám tá nádrž nepadla. Pod jednoduchým plastovým vriečkom s odvetraním sa nachádza nádrž, ktorá má približne takýto rozmer. Mala by mať okolo 5 až 5,5 litra. Tu sa teda tankuje. Samozrejme sa bavíme o dvojtakte, takže 1:40 namiešať zmes. Toto je veľmi praktický doplnok, taška, ktorá sa volala poštárska taška, pretože pioniere slúžili aj v týchto službách. Olej nesmie chýbať, nejaké náradie. Najlepšie by tu pasovalo M2T, ale ja používam trochu iný olej aj do svojej javy. Takže veľmi jednoducho sa dá taška demontovať a prečo to robím je, aby som vám ukázal túto časť pod skrinkou. Jednoduchosť celého pioniera. Už pôvodne tu bola teda šroba, majiteľ, alebo ľudia si tu často dávali takúto, aby to vedeli veľmi rýchlo a ľahko demontovať. Čiže rýchlo demontovaný pliešok, ktorý má otvor aj na prepad karburátora.
na preplavenie komory, to sa používa pre studený štart, vzduchový filter, sada náradia, zapaľovacia cievka. Čo je na Pionieri perfektné pri tej celej jeho jednoduchosti je, že Pionier nepoužíva žiadnu batériu, preto je to aj vďačný veterán alebo motorka, ktorá môže aj roky stáť niekde v kúte a potom stačí prísť nakopnúť. Sú tu vlastné cievky. Motorka nemá absolútne žiaden zámok, na jej ovládanie slúži tento trojitý prepínač. Tu je vypnuté, tu je zapnuté zapaľovanie a svetlo nesvieti a tu je zapnuté zapaľovanie so zapnutým svetlom. Svetlo má vlastný okruh toho dynama, alebo teda toho alternátora, zapaľovanie vlastný. Takže vlastne svieti to len samozrejme za jazdy, ak je to zapnuté. Veľmi jednoduché, kontaktné samozrejme zapaľovanie sa skrýva pod týmto plieškom, pod tromými šrubami, klasické kladivko, ktoré je potrebné, ktoré poznáme aj z javy a ktoré je potrebné raz za čas jednoducho nastavovať, aby hádzalo tú iskru správne, či už v predstih, alebo potom medzeru, teda odtrh medzi tými kontaktami. Inak na Pionieri nie je absolútne nič komplikované, obidve brzdy sú bubnové, ovládané lankami, zadná teda nohou samozrejme. Spojka, prevodovka sa radí, je na tejto strane, trojstupňová, radí sa jednotka smerom hore, potom dvojka, trojka. Pionier je známy aj tým pomerne dlhým odstupňovaním prevodovky, hlavne medzi dvojkou a trojkou, takže je treba ten motor poriadne vytočiť a preradzovať v tých vysokých otáčkach, čo súvisí aj s tým pomerne malým výkonom. Cez túto dieru sa ovláda ešte palivový kohút, tri polohy klasicky na ovládanie rezervy, zatvorené a pustené. Vždy, keď zaparkujete, je dobré teda benzín zavrieť, aby ten karburátor netrpel. Tu pod karburátorom je pekná takáto podložka, keď preplavujete karburátor, tak aby ten benzín cez takú trubičku, ktorú vidíme spredu, odtiekol. Kolesa sú 16-palcové. Výhodou Pioniera bolo aj to, že sú zameniteľné navzájom predné so zadným. Pionier bol teda úplne jednoduchý stroj. Na jeho rozbeh bolo treba ho nakopnúť. Všetko záležalo od toho, akom bol stave. Tu sa bavíme, že som na veteráne, ktorý má hodne rokov, tento kus je z roku 1970 konkrétny. Hovorilo sa, že keď Pionier dobre štartoval, tak nedobre jazdil, a keď dobre jazdil, tak nedobre štartoval. V prípade studeného motora klasická operácia s preplavením karburátora. Ja som sem samozrejme prišiel a mám ten motor teplý. Tento konkrétny kus mi veľmi pri teplom motore štartovať nechcel, ale uvidíme, ako sa to podarí. Otočíme si vlastne kľúčik zapaľovania. Nakopávačka aj na pravej strane je pomerne krátka, tá sila je ale nízka, ktorú potrebujete. Nevýhodou je, že nakopávačka je ako keby v konflikte s brzdou, tak treba mať tú nohu tak vytočenú. Toto je pre Pionier pomerne typická situácia, ale nebol to nikdy žiaden veľký problém a ukážeme si prečo. Problém to nebol preto, lebo Pionier je naozaj veľmi ľahké roztlačiť, stačí sadnúť a urobiť 2-3 kroky. Tak v sedle tohto Pioniera som strávil viac ako týždeň a snažil som sa ho teda používať. Namiesto môjho skútera normálne na dennodenné použitie, aby som zistil aj to, ako sa na ňom jazdí a aký je aj v dnešnej dobe. Dnešná doba je pomerne rýchla, každý sa všade ponáhľa a premávka sa zrýchľuje. Pionier vznikol v inej dobe, kedy takáto rýchlosť až nebola potrebná, takže by som povedal, že z dnešného pohľadu musí byť jazdec na Pionieri trošku trpezlivejší. Prvá vec je posed, ktorý ma prekvapil. Na to, aby som mal dostupné páčky a radenie, vlastne som zistil, že celý čas sedím tak, že mám nohy na špičkách, keď som jazdil po meste. Neskôr som vlastne zistil, že vďaka dlhému sedlu sa viem posunúť dozadu a na to, aby som mal pohodlne položenú nohu, tak ju musím vlastne zasunúť pod ten pedál brzdy. To bolo také jedno z prvých zistení. Čo sa týka samotnej jazdy, motor má len 3,5 koňa. Je to dvojtakt, je jasné, že potrebuje tie otáčky. Samotný rozbeh treba motoru proste poriadne pridať, nemá to žiaden rýchlopál, je to obyčajný karburátor, kde priamo ovládaš upadko, takže tam treba s plynom pracovať jemne, dá sa motor aj zahltiť. Sú to bežné veci, ktoré v tej dobe fungovali, ale hovorím to preto, lebo možno niekomu z modernej doby
karburátormi už, ktoré boli ovládané pod tlakom, by na to by to ani nevedel. Takže treba poriadne otáčky a postupne pustiť tú spojku. Mne sa oplatilo sa aj odraziť niekedy nohou, keď som sa chcel z toho semaforu teda pohnúť. Ako som hovoril, prevodovka trojkvalt, radenie naopak, jednotka hore, keďže jazdím na veteránoch a inokedy, tak som nemal s týmto problém. Náhodou, keď sa vám podarí, že si poradíte naopak, zaradíte, tak vlastne vyletia otáčky, ale nič také dramatické nehrozí. Tie kvality v tej prevodovke sú dosť dlhé, hlavne medzi dvojkou a trojkou. Takže treba vlastne dotočiť každú jednu rýchlo do pomerne vysokých otáčok a tak preradiť. V dnešnej mestskej premávke sa s pionierom dá bez problémov jazdiť. Tá jazda je trošku pomalšia, ale nepociťoval som nejaký veľký problém a bez problémov som jazdil. Toto je motorka, s ktorou sa nemusíte bať, že v meste budete nejak prekračovať rýchlosti a že vás niekto namerá. Maximálka sa hýbe okolo 60-65 km za hodinu pri štandardnom teda pionieri bez nejakých úprav. Takže do mesta sa na tom dá v pohode jazdiť aj dnes. Čo sa týka praktických priestorov nejakého skutrovania, no nemáme tu žiaden kufor, žiaden odkladací priestor. Toto bol jeden z doplnkov, takže veci som si musel nosiť v ruksaku. Vybehol som samozrejme aj mimo mesto a tam sa viete hýbať teda to 60-kou, približne 65-kou, keď je dostatočne dlhá rovinka. Problémy nastanú, ak idete do kopcov, tam tá rýchlosť klesá. Trojka v nejakých tých stúpaniach postupne stráca dých. Ak ten kopec nie je veľmi dlhý, tak ešte na tej trojke sa nejako vyplazíte navrch. Ináč musíte razdiť v dvojku a to som spomínal, tá je dosť ďaleko, takže sú zasa otáčky vysoko a z tej dvojky v tom kopci málo kedy už viete sa späť na tú trojku dostať. Takže rýchlosť klesá 40-ke alebo menej, závisí od kopcov. Takže motorka pre trpezlivých ľudí a pre trpezlivú jazdu. V meste aj v dnešnej dobe povedal by som, že bezproblémová. Mimo mesta, pokiaľ je jazdec trpezlivý, tak kľudne si môže s pionierom dovoliť aj dlhší výlet. Čo sa týka nejakých poruch, o chvíľu odovzdám slovo Marekovi Slobodníkovi, ktorý vám viacej o tom porozpráva. Vo všeobecnosti pri tej jednoduchosti tohto stroja, ak máte dobre nastavené zapaľovanie, dobrú sviečku, novú a máte čistú nádrž, ktorá nie je hrdzavá, tak s pionierom viac menej nie sú žiadne problémy a funguje vždy a stále. Treba mať nové lanka, povymieňané, samozrejme či brzdové, či spojkové, vie sa kedykoľvek roztrhnúť, nie je zlý nápad. V tej bežnej výbave toho pionieristu vždy patrilo to, že si niesol náhradné kladivko, kondenzátor, možno zapaľovaciu cievku, sviečky, samozrejme nejaké to náradie, sviečkový kľúč a s týmto základným náradím vedel teda kedykoľvek opraviť tie základné veci, čo sa týkajú motora. Nehovoriac ešte o prípadnom defekte. Videli ste, že pod sedadlom je pumpa pripravená, takže či už dušu alebo nejaké to lepenie za sebou nosiť a človek je pri jednoduchosti tejto motorky pripravený na všetko. Ja som teda zobral veterána, ktorý nejazdil každodenne, čo nikdy nie je dobré pre tú motorku. A keď spomeniem, mal som poruchy, tak to boli žiarovky vpredu, žiarovka vzadu. A potom vlastne sa mi roztrhlo lanko prednej brzdy. To sú vlastne jediné problémy. Na druhej strane stačí zájsť do najbližšieho takého obchodu, ktorý sa venuje týmto motorkám a za pár korún tieto veci kúpite. Toľko teda moje skúsenosti s legendárnou motorkou československou, teda slovenskou, na Slovensku vyrábanou. Ja som na nej nikdy nezačínal. Napriek tomu si myslím, že je to stroj, ktorý túto krajinu rozpohyboval. A je to stroj, ktorý splnil tie požiadavky, ktoré vtedy požadovali. Teraz by som už vlastne odovzdal slovo Marekovi Slobodníkovi, s ktorým som sa príjemne porozprával na tému pioniera a on vám povie o nich určite ešte viac, ale zároveň sa vám poďakujem za to, že sledujete Motorrad, že sledujete náš kanál, že sledujete aj MR History a že sledujete náš web. Ak sa vám naše videá páčia, nezabudnite si kliknúť na odber, na subscribe. Ďakujem pekne, pozdravujem vás z horúcich Košíc. Avia, čauko. Čaute, keď už testujem motorku, ako je Java Pionier, tak som nemohol spraviť inak, ako prizvať si do tohto testu pomocníka, a to na slovo vzatého. A ja sa veľmi teším, že prijal moje pozvanie a vy ho už môžete vidieť vedľa mňa. Čauko. Ak by ste nepoznali, Marek Slobodník, asi najznámejší motocestovateľ alebo
určite najznamejší pionier a javá cestovateľ. Založil na Pionieri SK a začal na motorke, ktorú som ja teraz mal na test testovať. Takže sa s ním porozprávame o tom, prečo práve táto motorka a v čom je možno lepšia ako iné. Poďme na to. Tak zároveň tu máme aj cenu, ktorú venoval majiteľ tohto pioniera, ktorý mi ho poskytol na test, čo si ja cením. Ale využijem teraz Mareka a spýtam sa ťa, Marek, keď už mám teraz takú osobnú skúsenosť s touto motorkou, prečo vlastne si sa rozhodol a kedy si sa ty dostal prvýkrát k pionieru? Tak my sme sa rozhodli, pretože sme nemali na inú motorku v 2008, keď sme skončili školu a chceli sme byť motorkári. No a mali sme iba pár korún, tak sme si kúpili presne za 5000 slovenských motorku so značkami. A vlastne vtedy neexistovala žiadna lacnejšia motorka, myslím, že ani teraz neexistuje. Pričom Pionier už má hodnotu 1000 eur asi. Takže najdôležitejšie bolo to, že, alebo rozhodovala cena. Takže kvôli cene sme si rozhodli, že budeme jazdiť na motorkách, aby sme sa cítili ako drsní motorkári, že keď oproti niekto prejde, že si môžeme zakývať. A išli sme okolo Slovenska. A zapáčila sa nám tá cesta okolo Slovenska, tak sme si hneď povedali na druhý rok, že musíme ísť ďalej. A išli sme potom do Rumunska a potom si povedali, že musíme ísť ešte ďalej ako za hranice štátu, tak sme šli za hranice kontinentu. A už to tak nejak ostalo a stále sa vozí na tých pionieroch. Dneska je to koľko rokov od toho, keď si začal a už vieme, že si vlastne na pionieroch prešiel aj Afriku. Takže za koľko rokov si sa dostal až na koniec Afriky? Za 9, lebo 2008 sme išli prvýkrát okolo Slovenska. A 2017 sme prešli Afriku. Táto motorka vznikla okolo roku 47, úplne prvé nakresy. Proste okolo 50 sa začali vyrábať tie prvé kusy a prestala sa vyrábať niekedy okolo roku 1980. Takže dá sa povedať, že sa prestala vyrábať v takom čase, keď my sme sa narodili, alebo sme sa narodili dokonca ešte trochu neskôr. Nelákalo ťa potom to za niečo vymeniť, alebo čo je to, čo ťa láka, že dodnes a stále a takto ďaleko cestuješ na niečom takomto. Ako ja samozrejme sa vozím aj na iných motorkách, aj na väčších, ale nejak to akože nemedializujem, keď niekde idem. A mne sa vždy niečo iné páčilo na týchto motorkách. Tak prvýkrát, keď sme išli do toho Kazachstanu, tak sa mi páčilo, že dokážeme tým ľuďom, že sakra tá motorka môže ísť aj niekde ďalej a že to zvládne. A verili sme jej kvôli tomu, že prešla vtedy to Rumunsko, čo bol taký test v 2009. No a potom už do tej Afriky už samozrejme každý vedel, že to zvládne, keď už Kazachstan to zvládlo. Ale tam sa mi zase páčilo ukázať tým ľuďom, že nemusia mať drahú motorku za 10, 15 alebo 20 tisíc eur, ale že možno tie peniaze môžu kľudne vraziť do tej cesty na víza, na benzín, jedlo, ubytovanie a že radšej užiť si tú cestu, že keď má fakt človek málo peňazí, tak dá sa aj s tým málom zažiť obrovské dobrodružstvo na motorke. A to bol taký môj druhý podnet vlastne, plus natáčanie toho filmu a chcel som to ukázať všetko aj na plátne. Samozrejme, vieme, film mal teraz premiéru a momentálne ešte aj dneska budeš mať jedno premietanie, ale skúsime sa ešte vrátiť teda k motorke, k pionieru ako takému. Čo je na tej motorke podľa teba dobré, čo je na nej podľa teba zlé aj z toho pohľadu dnešného a či by si si vedel predstaviť ho používať napríklad aj na každodenné používanie. Teraz myslím, to tvoje cestovanie je také špecifikum, nie je to úplne normálne, na to nebol postavený. Ale povedz mi, čo objektívne, keďže tú motorku poznáš úplne najviac, je to použiteľné ako do mesta motorka na každý deň? Tak ja som to tak používal. Od roku 2008 do minimálne 2012 som dennodenne na ňom jazdil, okrem úplnej zimy. Teraz už tak veľa nejazdím, lebo potrebuješ viac času. Ale do mesta som to používal, to bolo zase super, že to zaparkuješ klasicky ako skúter. No a má to veľa výhod. Už pri tom cestovaní napríklad, keď idem na rýchlejšej motorke, tak si nevšímaš tie veci a okolie a to iba preletíš. Na tejto motorke proste ideš pomaly a máš čas sa obzerať, vnímať, častokrát sa niečo pokazí, stretneš sa kvôli tomu s miestnymi a tak, takže to je tiež výhoda. Ďalšia, super. Takisto je výhoda napríklad tento výrez, čo máš tuto vpredu, tam sa dá dať batoh, ktorý je obrovský, ktorý môže mať, ja neviem, 50 litrov, ktorý môžeš mať tam 30-40 kg narvaných, tam nemusí byť takýto maličký batvôštek, takže tá motorka paradoxne na to, že taká malá sa dá perfektne nabaliť, to sa normálna motorka tak nabaliť nedá. No a nevýhoda je výkon, no je to dosť slabá motorka do kopcov, keď si nabalený, aj vôbec, aj keď iba sa vozíš po meste a žiješ v takom kopcovitom meste, tak ideš strašne pomaly. Čiže ten čas, no musíš mať čas, aby si to dennodenne využíval, keď už máš veľa práce, tak už radšej ideš možno niečím iným.
a dosť často sú aj opravy. Neviem, ako si ty teraz na tom, keď to testuješ. Ale, nejaké už boli. No, ale zase, vieš čo, mne sa zdá, že keď na tom jazdíš často, tak tie opravy nie sú také časté, že ono častokrát vznikajú iba také smiešné chyby, že sa ti zapchá karburátor alebo také špinky, ja neviem čo, a to je tým, že sa nejazdí na tom veľa, ale keď už fakt som jazdil dennodenne, tak som moc ani neriešil nejaké urgentné veci, furt to šlo. A ešte brzdy sú dosť nekvalitné, neviem, či si tiež všimol, ale zase ten výkon není taký, že by sa mal báť. Z môjho pohľadu brzdy sú prináležia tomu, aký to má výkon. A ešte som zabudol povedať, túto reuma plechy ty máš, to je super vec, to akože tiež na bežnej motorke nemáš. Chráni ti to kolena, môžeš v šlapkách jazdiť na tom. A akože vychytávky sú tu celkom dobré na to, že tá motorka je takáto maličká a stará. Povedz nám, čo sú najčastejšie poruchy Pioniera, keď si ho používal každý deň. Teraz nemyslím na veľkú cestu, kde si preťažený, teraz myslím na to, keď si ho používal každý deň. No tak najčastejšie je to, že sa rozladí nejak zapalovanie, to sa stáva. To je tento pliešok naľavo. Mm-hmm. Ale to sa dá odstrániť kúpou nejakého bezkontaktného zapalovania a človek už viac menej má 80% problémov odstránených a potom už len také sviečky, kde tu mi odišli, hej, veď preto aj vzniklo toto tričko, je to vo sviečkach. No. Lebo my sme takedy nevedeli nič opraviť, keď sme boli v Kazachstane ešte a všetko, keď sa niečo pokazilo, tak sme povedali, že výmen sviečku. Hej, zapchal sa karbec, takže výmen sviečku a takto sme stále išli dokola. Tak sme potom vymysleli, že je to vo sviečkach, takže najväčší problém... Teda ako, elektronika, zapalovanie. Elektronika a ešte takedy býva... To je všetko kvôli tomu, že tá motorka stará, čiže hrdzavená nádrž býva, čiže potom nejaký hrdza a podobne v karburátore. Takže tieto veci, keď sa vyčistia, dajú do poriadku, tak ty môžeš doslova, že bez problémov aj dlhodobo. A tu máme ešte aj takéto pekné prostredie si vybavil. Vybavil, to sa pozrieš na nás. No a vlastne, keď som ja veľmi precízne pripravoval žltého pioniera s trabantami mali z do Južnej Ameriky v roku 2012 a skoro rok sme ho robili ešte s kamarátom Dušanom. Napokon na tú cestu nešiel, lebo nestihal za trabantami, ale išiel na africkú cestu, tak to je jediný pionier, ktorý za 15 000 km išiel normálne non-stop bez poruchy, bez toho, aby sme vôbec otvárali niečo alebo rozoberali. Takže keď to spravíš, že dobre, tak je to dobre. Toto je vlastne super vizitka a preto som chcel aj vlastne tvoj názor do tohto videa. Čo ďalej? Niečo chystáš na pionieri? No určite by som ešte chcel si na pionieri spraviť nejakú cestu. Ešte aspoň jednu, ale neviem kedy, akože nejak to nesilím, že by to muselo byť hneď tento rok alebo budúci. Ešte stále máme prácu s tým filmom, takže to chcem tak dokončiť poriadne, aby bolo všetko OK. Potom uvidíme, či sa náhodou nebude riešiť niečo viac, nejaký seriál a podobne. To je všetko ešte vo sviečkach. No ale chcel by som ešte prejsť miesta, kde som nebol, pričom som už bol... Ešte sú také, ale není ich veľa. A už možno, už fakt, že málo, žalostne málo a tam by sa ešte ten pionier rád previezol, ale nechcem nejak predbiehať. Takže určite s pionierom niečo ešte spravím. Dokonca som teraz čítal taký článok a videl som na internete e-pioniera, čo je teraz taká téma, ktorá všetkých zaujíma aj s automobilmi, nie to s motorkami. Takže možno by mať stretnutie s chlapíkom, ktorý vytvoril e-pioniera, ale neviem, či by som šiel na e-pionier, neviem, ešte fakt nemám to premyslené, ale určite ešte niečo vytvoríme, keď sa to všetko tak ukludní s tým filmom, s tou predchádzajúcou cestou a bude čas riešiť nové veci. Koľko máš doma pionierov? Nemám všetky doma, lebo ja to nemám kde dať. No jeden je v Prahe, druhý je v Bratislave, sú dva. Potom mám raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7, čiže koľko? Asi 11. Takže ty si môžeš robiť brat... svoj vlastný zraz, svoj vlastný. Hej, dalo by sa. A ešte mám také, že rozobraté, že by sa dali poskladať aj ďalšie aj na komplet, ale také, že sú poskladané, tak asi 11, ak som dobre počítal. Dobre, super. Chceš ešte niečo povedať, čo k pionieru a k tejto motorke
To ty si nejaký úplne fanúšik, alebo je dobré, že si vznikla, si hrdý na to, že to je slovenský výrobok, alebo má také chyby, že by tak dnes sa nemal byť hrdý? No mne sa páči táto motorka, hlavne je to poriadna slovenská motorka, vyrobená v Považskej Bystrici s takým zaujímavým, krásnym tvarom. Mne sa naozaj páči aj ten tvar aj, a vôbec aj na tú dobu tie technické parametre tejto motorky sa mi páčia. A myslím, že som aj určite na ňu hrdý, ale samozrejme, není motorkársky život iba o pionieri, že myslím, že kľudne človek nemusí celý život jazdiť na pinčli a môže si aj iné motorky zadovážiť, pretože najhoršie je to, že teraz tá cena strašne stúpla. No to je aj vďaka vášmu cestovaniu, treba povedať, že ste trošku pokazili tú cenovú, ten cenový vývoj. No ja som si tak minule vravel, že kebyže som teraz, ja neviem, 12 rokov späť a je rok 2007 alebo 2008, keď som kúpoval Pioniera, tak ja by som si ho v živote nekúpil, lebo vlastne v tejto dobe už stojí ten Pionier minimálne 1000 euro. To by som nemal, takže asi by vzniklo niečo iné na nejakých iných motorkách, lebo ja by som hľadal to najlacnejšie. To bolo to prvé kritérium, prečo sa vôbec na Pionieri išlo. Vtedy si nebol vyslovene fanúškom Pioniera, nezajímal si sa o to, nie, že to je slovenský výrobok a tak ďalej. To proste išiel si vyslovene po cene. Išiel som po cene. Čo je najlacnejšie s papiermi, to bolo vlastne jediné a nič iné sme neriešili. Aby sme boli objektívni, treba povedať, že Pionier vo svojej dobe bol naozaj zaujímavý stroj a vyvážal sa do celého sveta. Taliani na základe týchto motorov stavali tie Italjety, tak vznikol vlastne Mustang, Južná Amerika, USA, Anglicko, aj India samozrejme. Takže ten Pionier bol vyrobený vo veľkých počtoch a ešte aj vo väčších počtoch sa vyrábal potom licenčne po celom svete. Takže samozrejme, pohľadom dnešnej doby nájdeme veľa múch, ale ja ho tiež vnímam ako niečo, na čo môžeme byť na Slovensku hrdí, ako na slovenský výrobok. Takže týmto by som to asi uzavrel a ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Priznám porozprávať o tom, čo je tvojmu srdcu milé a verím, že sa ti podarí aj dokončiť, respektíve tak, jak si hovoril v tom filme, a aj ten nejaký ďalší projekt. Ďakujem. Ďakujem pekne. Díky. Je to o sviečkách, vymeniu a pôjde mi to hneď. Что стало?